Takže na prvom mieste v kategórii, teda na treťom mieste v kategórii dievča sa umiestnila Mojžitová Lucia, BB Adrin, s časom 44.19. Takže Bystričanie, tretie miesto, budeme to teraz trošku tak fúkať. Na druhom mieste Lukáčová Deniska, zo Zvolena, s časom 43.24. Takže Zvolenčania druhé miesto. A na prvom mieste Longaverová Zuzana, predajná Breznianci, 38.05. Takže pozor na to, poprosím odovzdať ceny teda najlepším juniorkám. Tu máte všetko prvé. Dobre. Takže neviem, kde sú tí. Aha, no behá síce na trati dobre, ale tu sa nejako fláka, takže neviem, musí sa zlepšiť, poďme trénerovi. Takže najlepší juniorky na trati 5,8 s prevýšením 350 metrov. 5,8 kilometra, 350 prevýšenie. Ďakujem za opravu. Takže gratulujem najlepším juniorkám. Poprosím potles. Prvé miesto. Ďakujeme za fotky. Kategória juniori. Na treťom mieste Vladár Jan, KBTS Turčianske Teplice, 34-32. Na druhom mieste Filipsa Maxen, BB Trener SK, 33-24 zo Zvolena. Trénuje ho Bystričan. A na prvom mieste jednoznačne Bystričan, Boris Obergris, 29-22. Šiaľ športového klubu New Wave Multisport. Takže to sú tí najrýchlejší mladí muži na trati. Takže ďakujem najrýchlejší juniori. Poprosím potles. Volenský nám hlási, že zostalo veľa zmrzliny aj po kartónoch, takže buď si to otvorte a ponúkajte sa, lebo vidím, že vám je zima, tak ešte pridám, hej. Zmrzliny je dosť. A ideme do kategórie mužov. Na treťom mieste Matúš Nienčák, Dynafit 27-29. Na druhom mieste Peter Kačány, BB Mak Lučenec 27-07. A na prvom mieste Dražkovce, inžinier Maroš Vieci s časom 26-48. Takže to je najlepší mužský čas. Najlepší chlap na trati dostáva aj nákupný kupón do športového obchodu Banskej Bystrici Active Planet Outdoor Centrum v hodnote 50 eur. A to je ako... A poprosím odovzdať teda ceny. Traťový rekord tým pádom nepadol. Pani, tu je kamera rovno. A keďže z Volenskej mlikárne nám dali túto zmrzlinu a vy sa tak strašne hambíte, tak poprosím každému na vstupni víťazov dať jednu krabicu zmrzliny. Musíme sa aktívne zhostiť aj takéto úlohy, takže zmrzlina z Volenska, verím, že bude dobrá a po výkone regeneračná. Ďakujem pekne. Ideme do kategórii muži B. Na treťom mieste je Makovník Jan, Zvolen Continental Sport Club, časom 34.30. Na druhom mieste je Mojžiš Jan, Zvolen Hraj na tie nohy, 32.08. A na prvom mieste Banskobystričan, Zvolenčan, Maroš Lukáč. Nech sa páči na pódia, môžete si vystúpiť na stupníky.
Takže na prvom mieste Maroš Lukáč, 30-50, Mojžiš Ján, 32-08, na treťom mieste Makovník Ján, 34-30. Takže gratulujeme. Takže rýchly chlapi na trati. Takže ďakujeme pekne, to boli kategória muži B, ideme na kategóriu muži C. Na treťom mieste Bystriša, Pavol Blažek, maratón BB tým 33-14. Palto má odbehané nejaké maratóny, nejaký veľký počet, nejaké medaile, tiež veľmi dôležité, zlaté, striebro, bronz, kadejakých svetových podujatí. A čaká ho tohto roku maratón v Atenách. Takže celkom vážna akcia. A my mu držíme palce samozrejme. Prosím nás, veľký podles, je to naozaj veľký športovec, ja som si že si ho zaslúži. Na druhom mieste inžinier Večák Pavel, BB Camelus 31-38. A na prvom mieste TAT Martin 28-44, Celery Milan. Takže triatlonisti z Martina nám prišli ukázať celkom pekné časy a pekné výsledky. Ďakujeme. Holko, chceli sme ti dať tú behu od Viktora Bielika, že umenie behať, ale myslím, že asi vám už nebude treba na tento rok. Či ešte by si niečo s ním vyčítal, či upoznáš? Koho? Viktora Bielika, knižku Umenie behať. Nie, prepozujem. Výborne, máme tým na ďalšiu cenu pre teba. Ďakujem pekne, takže krásne výsledky, ďakujeme veľmi pekne. A veľa úspechov. Zmrzlinu, áno, zmrzlinu, jasné, že vám dáme zmrzlinu. Vyzerajú chlapi, tak akurát musíme zohnať nejakého partnera s destilátmi. Asi poprosíme mesto Zvolna, aby pomohlo a tie zmrzliny ešte niečo na zahriate. Ďakujeme. A prechádzame na úctyhodných chlapov s úctyhodnými výsledkami. Na treťom mieste Peťo Daubner beží za Svetielko nádeje s časom 45-18. Tu chcem podotknúť, že Peťo Daubner za Svetielko nádeje je to Banskobystrické občianske združenie, ktoré podporuje detskú onkológiu. A Peťo je vytrvalec, ľadový medveď a všetko ostatné, takže trošku osobných informácií. Na druhom mieste Milan Fekiač z Banskej Bystrice. Časom 41-33. Milan je ďalší veľký bežec a ďalší účastník výrazných maratónov, až ho tiež niečo čaká, neprezradím čo, on potom povie v kuloároch. A na prvom mieste Banská Bystrica, bežecký klub Sliač 34-29, Peter Kipta. Takže krásne časy, chlapi, ďakujeme veľmi pekne. A ja poprosím, aby mi chlapi neodišli a aby prišla Anička Staroňová. Anička Staroňová, keďže je to dáma, nech sa páči pod na pódium. A Anička Staroňová sa umiestnila najlepšie v skúsených ženách, tak ja ju poprosím, aby vystúpila na prvý stupník tým chlapom. Určite sa zmestíte, máme to otestované, dá sa to. A zabehla za 39-27 a je klub Opalisko Závodná Poruba. Takže takto ste naozaj všetci, ako máte byť. A myslím si, že toto je inšpirácia pre všetkých. Takto to treba pripravovať, takto treba športovať. Ďakujeme veľmi pekne za účasť. Ešte foto. Ďakujeme krásne. Super. No jasne, dajme im zmrzlinu, aby neľutovali. Takže zmrzlina ešte, nech sa páči každému. Anička, ešte zmrzku. Milan, zmrzlinu si zoberte, chlapi, lebo vy sa hambíte, tak my vám to takto ponúkneme. Treba zjesť, ponúknuť.
Ďakujeme veľmi pekne. Ideme do kategórie ženy F. Tu máme najrýchlejšiu ženskú pretekárku na trati, ale ženy F na treťom mieste Kubová Mária, Adam Šport s časom 40.07. Kubová Mária. Na druhom mieste Kubacká Vierka z Jasenia 37.24. Kričíme mami, takže gratulujeme. Potlesk Céry, ktorá podporuje, pozoruje športovú prípravu maminky. Ďakujeme. A na prvom mieste najrýchlejšia žena na trati AKZTS Martin 30.57, Pavlinieva Katarína. Takže najrýchlejšia žena na trati. Katka vyhráva opäť výherný kupón na nákupy v predáni Banskej Bystrici v hodnote 50 eur, takže nech sa páči. Takže gratulujeme najrýchlejším dámam. Aj zmrzlinu im pridáme. Nech sa páči. A prichádzame na najmladšie pretekárky po juniorkách, a síce ženy do 40 rokov. Na treťom mieste BBB Kasliač 36.09 Krajniaková Kristína. Tu aj vyprevadia na pódium, krásne. Na druhom mieste zvolen Hrtánková Michaela 36.03. Áno, zvolenčania bojujú. Páči sa nám to, že to takto beriete. Je to fajn. A na prvom mieste je Luzka Kovalančíková z Banskej Bystrice s časom 32.04. Takže gratulujeme kočkám, ktoré sa dneska poborili trošku v blate. Výhľad nebol taký vraj ako minulého roku, čo nás mrzí. To sme nevedeli vybaviť, ale dáž sme stopli. A po zmrzlení dostanú samozrejme tiež. Nedýchať. Usmievať sa, nedýchať. Zmrzli na vabičari, ďalšie usmievať na tvári, veríme. Takže gratulujeme. A ešte so zmrzlinou. Ďakujeme pekne. A ešte počkať, ešte tu máme aj pána, ktorý sa chce vyfotiť s dievčatami, super. A ešte tu máme kategóriu ženy G. Na treťom mieste Vongová Darina zo Žarnovice s časom 44.31. Na druhom mieste Rafanidesová Izabela z Banskej Bystrice s časom 41.14. A na prvom mieste Anička Kačmárová, Fuchs Oil Corporation, 37.44. Takže môžeme sa rozbehnúť. Ešte zmrzlinu, aby ste nepovedali, že ste diskriminovaní, lebo dneska bola otvorená len ženská šatňa, že to bola diskriminácia. Takže gratulujeme. Super výkony.